upratovali, alebo čo robíte dnes? Upratujeme smeti. Koľko ste toho vyzbierali za ten čas? Tak asi 12 vriec. A to asi všetko, no. Asi tak okolo 12-15 vriec možno. Plných takýchto zelených. A ste našli niečo zaujímavé? Hej, ja 10 eur. Výborné, takže oplatí sa zbierať, čo? No, oplatí sa, no. Tak oplatí, za 10 eur, prečo nie? A pritom to bola dobrovoľná vec. Super, ide asi auto. No. Si tak to si ťa... Hej, no. Myslíš, že to malo zmysel táto akcia aj s ostatnými deckami? Tak určite toto malo zmysel aj preto, že sme si uvedomili vlastne, aká príroda je špinavá. Vlastne tým, že ju to pozbierame, tak vieme, aké to je náročné vlastne zbierať. Tak zistíme, že potom sa nám vlastne neoplatí to rozhadzovať aj kradnú smeti, tak vlastne no. Zistíme, aké to je ťažké zbierať, tak vám to asi tak nebudeme často odhadzovať. No, nebudeme to vôbec teda odhadzovať. Super, díky. No. A čo by si odkázal tým dospolákom, aby prišli v sobotu? Tak nie, že tak si to prídu skúsiť a uvidia, aké to je.